pondelok zasadnú žiaci do školských hlavíc. Ako to bude vyzerať s ich testovaním a s testovaním rodičov? Áno, pán minister školstva mal v stredu večer tlačovú besedu, na ktorej sa vyjadril a dal odporúčanie, že môžu štatutári miest a obcí otvoriť školy a pustiť ten prvý stupeň do školských hlavíc. Zarážajúce na tom všetkom bolo to, keď sme v stredu sedeli aj so svojimi kolegami, z vedenia mesta a z riaditeľmi našich základných škôl a predškolských zariadení, keď na druhý deň pán predseda vlády vyhlásil, že neodporúča, lebo situácia je kritická. Aj napriek tomu, že tá tlačová beseda pána ministra Grelinga bola až v stredu večer, my sme sa na našom zasadnutí krízového štábu spolu s riaditeľmi škôl a predškolských zariadení rozhodli, že... Do toho pôjdeme s tým, že si urobíme také, taký malý prieskum, nazvime to také školské referendum, kde sa jak z jednej školy, tak aj z druhej školy medzi 85 a 89 percentami rodičov vyjadrilo, že pošle svoje dieťa do školy a že je ochotné, vtedy som dal kritérium, absolvovať test pre obidvoch rodičov, že sú ochotní toto realizovať. Samozrejme pri tlačovej besede bolo povedané, že jeden rodič stačí, my to akceptujeme, ale hovorím na druhý deň, vyhlásenie predsedu vlády bolo v rozpore s týmto. Preto ten výstup ani vo štvrtok nebol, čakal som do štvrtka večera, či vláda zasadne nakoniec doteraz, to znamená do piatka 12.00 vláda nezasadla, čiže nemáme žiadne nejaké koordináty a výstupy, čiže zase všetko ostalo na samozprávach, celá zodpovednosť a rozhodnutie. Takže na základe tohto prieskumu ďalej druhé kritérium, ktoré som zobral v potaz, je, že tá infikovanosť pri poslednom celoplošnom testovaní v meste Holíč bola 0,60 Čiže toto sú dva také atribúty, na základe ktorých dnes na zasadnutí krízového štábu spolu s našimi riaditeľmi som sa rozhodol, že v pondelok budú otvorené školy aj predškolské zariadenie. Ako kritérium je zo zákona zadefinované čestné vyhlásenie, ktoré musí rodič podpísať o a vypísať o bezinfekčnosti a taktiež po novom aj kópia certifikátu o absolvovaní testovania, samozrejme negatívne. Tu pomaly prejdem e, celoplošnému testovaniu, ktoré aj v meste Holíč, bohužiaľ znovu, a opäť alternujeme štát a opäť e, koordináty a rozhodnutia boli až ku koncu týždňa, ale na to už sme si zvykli, lebo keď sú zadefinované podmienky, na základe ktorých môžu ísť ľudia do roboty, na prechádzku, respektíve do obchodu, že je ten lockdown opäť tvrdší. V krátkosti poviem, ja nehovorím, že ten lockdown sa pritvrdiť nemal, lebo ozaj asi tá situácia zdravotná nie je ideálna a bohužiaľ nemá zostupnú, ale vzostupnú tendenciu. Takže e, prispôsobili sme sa aj v tých jednotlivých odberných miestach, čiže budú dve na školskej ulici a na e, kolárovej ulici, športovej haly a v telocvične, kde budú vytvorené po dve momky, čiže štyri momky budeme mať v meste. Samozrejme, že sme reflektovali aj na to nové nariadenie, ktoré je súčasťou aby ten rodič preukázal aj tú kópiu, no kde by si ju cez ten víkend nejakú fotokópiu toho e, certifikátu o testovaní zaobstaral. Takže budú mať príkaz administrátory na vyžiadanie rodiča, že potrebuje tú kópiu, tak mu vypíšu vlastne dva certifikáty. Jeden, ktorý po, potrebuje pre svoju potrebu a má ho pri sebe. Na druhom bude napísané kópia pre ZEŠ, základnú školu, respektive EMEŠ, materskú školu, ktorú potom odovzdá spolu s tým čestným vyhlásením pri nástupe toho žiaka, alebo ten žiak to prinesie do školy. Budú tam nachystané aj na tých jednotlivých odberných miestach nacyklostylované pretlače tých čestných vyhlásení, aby si to doma ľudia, pokiaľ nemajú všetci možnosť a nemajú kde vytlačiť, aby si to tam zobrali a potom cez ten víkend vyplnili. Dávam do pozornosti a upozorňujem, že dieťa bez čestného vyhlásenia a pripnutej kópy, o ktorú sme sa jak o jeden dokument, aj o druhý postarali, aby ten rodič mal k dispozícii, nebude pripustené do, na vyučovací proces. V prípade, že rodič s nepríde a ono príde bez tohoto, bude umiestnené do karanténnej miestnosti, kde si ho bude môcť ten rodič potom vyzdvihnúť. Proste aj my musíme, keď už sme sa takto rozhodli, e, splniť a naplniť všetky bezpečnostné a zdravotné opatrenia, aby sme zabránili potenciálnej možnosti šírenia tejto covidovej infekcie. To isté sa týka aj nástupom detí do materskej školky, ale tam si rodičia tieto deti vozia, čiže tam je to o to je jednoduchšie. Čo sa týka samotného prvého dňa, to znamená pondelok, upozorňujem, že bude v pondelok ešte zavretá jedáleň, výdaj stravy ten začne fungovať až od útorka z pragmatických dôvodov. Mrzí ma, že som zhruba pred mesiacom povedal a vyhlásil, že mesto urobilo všetko preto, aby tu bolo zriadené momkové odberné miesto. Trvalo trošku aj hygienikom okresným, aby posúdili a vydali rozhodnutie o vhodnosti umiestnenia tejto momky. Tak ako som sa vyjadril, mesto urobilo alebo pripravilo priestor, aby táto momka pre to súkromné zdravotné zariadenie, ktorého bude prevádzkovať, bola v areáli amfiteátra. Potom som sa dozvedel z okresného úradu, že druhá momka, mobilný autobus, je dole na ulici Holého. Dodnes už to tam má, pokiaľ viem, vyše 14 dní, pán minister zdravotníctva, nie sú podpísané zmluvy pre týchto poskytovateľov tejto služby. Dozvedeli sme sa na únii miest, preto aj únia miest vydala vyhlásenie, aby najneskôr do piatka tohto týždňa, to znamená do dnešného dňa, do 5. februára, pán minister tieto rozhodnutia pre tie jednotlivé momky súkromné podpísal a tým sa zľahčili tie podmienky, ktoré zadefinuje ústredný krízový štáb a samozrejme vláda kvôli tomu pomaly, zatiaľ to tak platí, týždenému e, cyklu testovania. Mám nepríjemný pocit, že pravdepodobne asi tie spoločnosti, ktoré sú na nejakom druhom politickom brehu, tie... Zmluvy asi nedostanú, len bohužiaľ, tu politika vstupovať nemôže. Tu sa jedná o zdravie a životy ľudí v Slovenskej republike a tu musíme postupovať rovnako, bez ohľadu na to, či má niekto zelené, červené či žlté politické tričko. Čiže ja predpokladám, že to, čo som teraz povedal, že tá politika v tom nie je a že pán minister naozaj si zobere za svoje, pán minister zdravotníctva, a tie zmluvy pre tie momky dnešnému dňu podpíše, aby už od budúceho týždňa tieto iné momky, ktoré, na ktoré mesto alebo obec nemá dosah a nemusí alternovať štát, budú zriadené a spustené. Testovanie bude prebiehať tak ako minulý týždeň v tých rovnakých časoch? Áno, to som pozabudol, tak znovu ešte raz testovacie miesta Školská ulica, Telocvičňa a Kolárová športová hala, 4 momky a testovací čas sobota, nedela vždy od 8.00 do 20.00. A čo sa týka ešte tých otvárania škôl a predškolských zariadení, musím e, zdôrazniť, že budeme pozorne sledovať vývoj a zasadnutia vlády a ústredného krízového štábu a samozrejme, keď budú nejaké relevantné výstupy, tak ich budeme musieť na ne reagovať a širokú verejnosť informovať.